Hladko, nie? No, hladko, na začiatku nás trošku prekvapili, no, sami sme sa bali toho domáceho prostredia a druhý zápas sme vlastne gola nedali, tak, čo viem, rodila sa veľmi ťažko a výsledok bol dobrý. Ako by si hodnotil ten úvodný tlak žilinských vlkov, tých hryzli zo začiatku nepríjemne? No, určite začali nás napadať a nemali sme toľko času vlastne a robili sme chyby, no a potom sme sa trošku zomkli a povedali si, že máme skôr aj dávať vlastne tie puky a to bolo lepšie. Ale vieš, to je